Hneď ako klesla hladina vody, začali rátať škody. Tie sú však ničím v porovnaní so stratou životov dvoch súrodencov, ktorí sa utopili. Ako jediný vám teraz ukážeme zábery z tejto tragédie. Upozorňujem, že nie sú vhodné pre maloletých. Súrodenci chceli zachrániť túto maringotku. Voda stiahla viacerých, no 33-ročná žena nemala také šťastie ako ostatní. Jej 41-ročný brat sa ju snažil zachrániť, no silný prúd stiahol aj jeho. Oboch ich vyplavil mŕtvych po približne 2 hodinách. Keď pošiel majetok aj ľudský život, fakt nikto im nevráti. Sú to prakticky súrodenci, obidvaja majú rodiny. Emócie vyvrcholili krátko pred polnocou, keď voda poklesla a ľudia začali rátať škody. Každý si bránil svoj majetok. To nie je sranda, čo vy rozmyslíte, chlapi, co robíte? Vy píšeš, že robíš, že zaplatíš mu kožu. Krátko pred polnocou prišli do obce premiér Robert Fico a minister vnútra Robert Kaliňák.